Problémy s počatím má u nás takmer každý 6. pár. U mužov je najčastejšou príčinou zlá kvalita spermií, ich nízka pohyblivosť a fakt, že je ich v ejakuláte čoraz menej. Aby ste mali lepšiu predstavu, o čom hovorím, teraz vám ukážem niekoľko spermiogramov. Spermie na scénu, prosím. Aby však mohli prísť skutočne na scénu, najprv putujú do skúmavky. Máme časopisy, ale tiež aj videokazety. Čomu dávate prednosť? Videokazetám. Poďte so mnou. Ejakulát musí hodinu odstáť Pri odbere sa prosím nechytajte umývadla, už nám ho to aj vytrhli. a až potom vidíme malých bojovníkov v plnej kráse. Presne takto. Spermie tohto muža sa však nemajú veľmi čím chváliť. Sú totiž patologické. V celom spermiograme alebo v celom ejakuláte, lepšie povedané, by malo byť okolo 60 miliónov spermií v 3 ml, to znamená v 1 ml okolo 20 miliónov spermií. Tento počet spermií je nižší. To znamená, je to približne okolo 8,5 milióna spermií. Ďalšou chybou je, že spermie sa v tomto prípade pohybujú veľmi pomaly. Kategória A a B sú tie rýchle. Táto spermia je také Bčko a tuto vidíte rozdiel A, B, teda hybnospermie. Tuto máme čisté Ačko, tu je Enzo Ferrari. Kategória C a D sú nepohyblivé a mŕtve. Napríklad táto spermia, keď si pozriete, je mŕtva. Je nepohyblivá. Táto spermia sa veľmi ťažko rozhýbava. Urobí možno jeden pohyb. Vidíte, zase toto je Schumacher pre zmenu. Pre tohto muža však máme dobrú správu. Napriek tomu, že jeho spermiogram je zlý, neznamená to, že nemôže mať vlastné deti. Pravdepodobnosť prirodzeného počatia je nižšia ako u zdravého muža. Takže v tomto prípade prichádza do úvahy umelé oplodnenie. Niekedy to skončí v centre asistovanej reprodukcie, kde sme z takéhoto spermiogramu a z takéhoto ejakulátu schopní vybrať tie zdravé spermie a po adekvátnej príprave partnerky dokážeme zariadiť, aby to počatie a tá gravidita prebehla úspešne. Takto chorých mužov neustále pribúda a to je veľký problém. S čím to súvisí jednak s celkovým stresom, so zdravotným stavom, s uponáhlaným svetom, s počítačmi a s inými vedľajšími životnými faktormi. Napríklad títo muži mohli mať zápal prostaty, ako deti mohli prekonať mumps, či nemali dobre zostúpené semeníky. Tam spočíva obrovský zmysel a práce detských lekárov, ktorí majú dbať o to a pravidelne vyšetrovať chlapcom semeníky, ktoré by mali byť do 2 rokov veku chlapca zostúpené správne, nakoľko spermie potrebujú na správny vývoj chlad. Pokiaľ sú oni, teda semeníky umiestnené v brúšku, teda nie sú správne zostúpené, tieto semeníky sú prehrievané a dochádza k zníženému vývoju spermií. Majiteľ týchto spermií je smutný muž. Toto je spermiogram približne 34-ročného pána, ktorý prišiel s tým, že 2 roky žije v neplodnom vzťahu a nedarí sa im otehotniť. Toto je prvé vyšetrenie spermiogramu, kde sme v celom spermiograme našli len 8 spermií živých, funkčných. To znamená nie 60 miliónov, ako by mal, ani nie 8 miliónov, ako predtým, ale toto je spermiogram, v ktorom sme našli len 8 spermií. Ako teda docieliť, aby aj takto chorý muž mal svojich vlastných potomkov? Tento pán nepravdepodobne témer isto skončí v centre asistovanej reprodukcie, kde sa mu z tých 8 spermí, ktoré napríklad boli tuná, dokážeme vybrať tie funkčné, urobiť z toho nejakú genetickú urobiť genetické vyšetrenie, aby sme zistili, či nie sú tie spermie zlé, či nemajú nejakú aberáciu, alebo genetické vyšetrenie u toho pána a dokážeme zariadiť, aby tento pár mal svoje deti a svoje zdravé deti. A na záver vám prinášame veľa optimizmu. Toto sú spermie šťastného muža.
My si robíme z takýchto pánov, ktorí majú takéto spermiogramy, občas si až uťahujeme, že je super samec alebo nadsamec a dokonca ich upozorníme, že nech si dávajú v lete pozor, lebo keď prejdú po ulici, tak aj vzduchom dokážu niektoré ženy oplodniť. Tamhle to, za mnou honem. A tak si pre porovnanie pozrite spermiogramy všetkých 3 dobrovoľníkov. Všetkým želám, aby si ich spermie našli v živote to správne vajíčko. Hele, tamhle je další. Jdeme! Nikomu to neříkej! Za nima, podívej,